Variť bez vody je náročné. Nie, to sa nedá variť bez vody v žiadnom prípade. Mne tá zelená farba ladí s nechtami na nohe. Má pedikúru krajšiu ako ja. Mne prišlo nevoľno pred pár mesiacmi z takého rizota. Z rišového komentu som bola hneď šokovaná. Mne to trošku vizuálne pripomína slimaky. To sa jesť nedá. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.